Bežne na gitare sú struny vysoko. Pozrime sa, čím to vzniká. Ak použijeme tvrdšie struny, než na aké je gitara nastavená, si zrazu uvedomíš, že na gitare nejak ťažko sa ti hrá. Každá gitara je prichystaná na nejakú hrúbku strún. Čiže gitara nie je z nejakej ocele, že je tam jedno, či tam nahodíš struny hrúbky 0,08 mm alebo 0,11. Pokiaľ nahodíme struny hrubšie na gitaru, tak čo sa stane? Uvedomme si to, že to je krk a tu dám zrazu silnejšie struny. Silnejšie struny než teraz. On je pri týchto strunách je rovno. Áno, rovno tieto struny sú pekne nad hmatníkom, vidíme. Ale keď dám hrubšie struny, tak tie struny budú viacej ťahať, lebo hrubšie struny sú silnejšie a tým pádom ten krk sa nám takto ohne. Áno, to len ukazujem symbolicky, on sa neohne až toľko. Hej, on sa ohne takto. Že? A zrazu môže byť, že tu nám máš nízko struny aj tu a tu v strede, tu budeš mať zrazu 3 mm, 4 mm, potom chceš chytiť nejaký barový akord a ho skrátka nezahráš, lebo to tak sa ťažko tu Hej. Takže to je jedna vec, kedy najčastejšie sa nám prihodí to, že máme vysoko struny. Vtedy, keď sme teda na gitaru nahodili struny, ktoré sú pre túto gitaru hrubé. Pokiaľ budete mať nejakú otázku k veciam, ktoré hovorím, spýtajte sa. Ďalšia situácia, keď gitaru naladíme vyššie, než je. Ja si teraz dám tie sluchátka vonku, budem kontrolovať, aby som na to nesadol, aby ma bolo počuť. Čiže keď gitaru naladím vyššie, než má byť. Každá gitara je vlastne vyrábaná tak, aby sa ladila na ten tón E pri určitej hrúbke strún. No ale keď nemáme ladičku pri sebe, že nemáš ladičku a použiješ relatívne ladenie, čiže si zvolíš, že niektorý tón bude ten pravý a podľa toho naladíme. Áno, podľa toho tónu by som naladil, napríklad takto by som naladil, Ečko by mi hralo tu, by bolo ako hrubé Ečko, a teraz na 5. prášci by mi hralo takto. Tak ja by som podľa 5. prášca ladil ostatné struny, že? A tá gitara by hrala normálne, iba že by boli všetky struny viacej napnuté. To je to relatívne ladenie, že gitara sa dá naladiť na hociaký tón. Na hociaký, dokonca aj na štvrťtón, štvrťtónovo, že aj také tóny, ktoré ladička ti neukáže, nebude ti svietiť na zeleno a gitara sa dá naladiť a jedna struna podľa druhej a potom tá gitara bude pekne hrať. Ale nebude to na Ečko. Takže pokiaľ ty napríklad pri tom relatívnom ladení, že bez ladičky si chceš naladiť alebo niekomu chceš naladiť gitaru, tam je taká vec, že väčšinou sa nám podarí tú gitaru naladiť vyššie, než je treba. Málo kedy naladí si niekto gitaru nižšie, na nižší tón než Ečko. Hej, že málo kedy si to naladíš na Dčko, Cčko, hej. Väčšinou si to ľudia nejak inštinktívne naladia vyššie, že nedajú hrubý tón Ečko, teda, ale dajú napríklad to G alebo GIS. Áno, a potom majú tie struny také napnuté. No a keď sú struny veľmi napnuté, tak zase sú napnuté, zase ťahajú ten krk a zase ten krk sa takto, keď bude takto, tak takto sa ohne do takéhoto luku, do takého mostíka. A tu potom nad 12. prášcom je veľká medzera. Nad 12. prášcom by mali byť najviac 2 mm. Nad 12. prášcom by mala byť struna vo výške najviac 2 mm. Poď sa, ako mám ja. Hej. To som si nastavil dnes za 1,5 minúty. Hej, mám tu asi tak. Asi 1,5 mm mám. Hej, to sa už potom hraje oveľa lepšie. Tretí bod. Keď gitaru premiestnime do chladu. Keď gitaru premiestnime do chladu, tak zase sa môže stať to, že tie struny budú tak ťahať, vyvinú taký ťah, že zase sa ten krk ohne do luku. Dobre, takže tu práve čítam. Niekto píše, Vlado, hej, presne môj prípad, ja mám 11 a tak na 10. prášci sa mi dvíhajú. No, to je akože
napríklad v praxi to vidíš tu, hej. No, sú však gitary, ktoré sú stavané na 11 struny, áno. Bežne mám na gitare struny 12 hrúbky, áno. Väčšinou to jedno číslo, hej, a u tých takých drahších gitár, hej, ale nie až veľmi drahých, lebo tie zase veľmi drahé, tie sú zase stavané na také a hotovo. Hej. Ale takéto, napríklad ako je táto gitara okolo tých 600 eur, čo není ani drahá, ani lacná, hej, tak tieto gitary vydržia zase viacej. Hej. Tu, keď ona je stavaná na desiatky, a keď dáš na ňu na 12, hej, tak len trošku, keď si ukážeme, čo treba spraviť a bude to ten krk v poriadku. U lacnejších gitár, práve to sa potom stáva, že už ste to videli na gitárach, ste videli, že tu začne sa kobylka odlepovať, zdvíhať sa začne. Áno. Staré gitary, alebo lacnejšie gitary, na ktoré sa dajú silnejšie struny. A rozumieš, tie struny ťahajú, áno, jednak sa ten krk takto ohýba a jednak sa nám chce kobylka odlepiť. Aj sa odlepí. Dobre, takže aké máte vy skúsenosti s výškou strún? Máte v poriadku struny? Máte v poriadku výšku strún? Stlačajú sa vám akordy ľahko? Totiž, keď sú struny vysoko, že tak tie akordy sa stlačajú potom ťažšie, lebo my musíme tú strunu pritlačiť tak, aby sa dotýkala pražca. V skutočnosti tá struna, keď ju tlačíš tu, ona sa nemá dotýkať toho dreva, ona sa má dotýkať toho nasledujúceho pražca. Áno? To je, čo sa týka výšky strún. Pokiaľ sú struny vysoko, tak sa pozrieme na opačnú situáciu, na situáciu číslo 2, keď sú struny nízko. Struny môžu byť nízko až tak, že si ľahnú na hmatník. Struny po brnknutí sa dotýkajú pražcov a drnčia. Alebo struna sa ani riadne nedokáže chvieť, lebo vlastne sa šúcha o pražce a nedovolí to znieť. Kedy takéto situácii dochádza? Ak použijeme mäkšie struny, než na aké je gitara stavaná. Že opäť je to fyzika a síce keď raz ten krk je nastavený tak, že keď bude mať príklad 11 struny a bude rovno, 11 struny majú svoj ťah. Napríklad ako keby si ťahal 5 kg. A teraz ten krk, on v skutočnosti je takto nastavený, takto. Áno, ale keď sú tie 11 struny, ten ťah 5 kg, tak vlastne vtedy je to vyrovnané. Áno, vtedy je ten krk rovno a struny sú pekne nad hmatníkom. Ale keď ty dáš mäkšie struny a majú menší ťah, napríklad 3,5 kg, tak potom čo, keďže ten krk je takto stavaný, on je takto, a on nie je tak rovný, keď ho dáš bez strún. On je, zase preháňam trošku, akože len aby sme videli, je týmto smerom formovaný. A tým pádom, keď dáme mäkšie struny, ktoré menej ťahajú, tak zase sa ten krk takto prehne. No a tu ako je ten stred, potom tak tu vlastne si tie struny dokážu až ľahnúť na hmatník, na pražce. Áno, a sa vlastne šúchajú o pražce. Rozumieme? Z toho vidíme, že na gitare je potrebné, keď kupujeme gitaru alebo keď máme gitaru, tak je potrebné zistiť si aj, aké struny, akej hrúbky by na tú gitaru mali ísť. Preto to nie je náhoda, alebo to nie je reklamný ťah, že firma, ktorá vyrába gitary, ktorá predáva gitary, že doporučuje, kúpte na túto gitaru, používajte struny Fender 010 napríklad. Je to práve kvôli tomu, že tieto struny má odskúšané. Samozrejme, že oni majú napríklad s výrobcom strún potom nejaké dohody. Ale keď dáš Fender 010, tak určite tá gitara vtedy, keď hovorím o takej gitare, každá gitara môže mať iné doporučenie. Takže preto je treba rešpektovať, čo výrobca doporučuje. No keď sa pozrieme ešte tu na, čo tu máme, struny zase nám môžu ľahnúť na hmatník. Rozumieme, oni nám ľahnú vtedy, keď tento ťah strún bude menší, než je ťah hmatníka. Vtedy krk sa ohne takto a struny, tam, kde je krk ohnutý, tak tam sa budú dotýkať toho hmatníka. Čistá fyzika. No keď zase sa budú tiež dotýkať, vlastne ľahnú si na hmatník vtedy, keď bude gitara naladená na nižší tón. Lebo keď bude na nižší tón naladená, tak opäť struny budú naladené na nižší tón, znamená, budú menej napnuté.
Budú menej napnuté, budú voľnejšie, budú mať menší ťah. A ešte mám tu jednu vec. Ak gitaru premiestnime do priestoru veľkého tepla, že pokiaľ mám gitaru pri určitej teplote stále, hej, mám v miestnosti, kde ju mávam, mám určitú teplotu a tam na gitare hrávam, tam si gitaru ladím, tam je naladená a je tam napríklad v tej miestnosti 20 stupňov a keď ju preniesiem do miestnosti, kde je 30 stupňov alebo na slnko, tak samozrejme zase je to drevo, pracuje to a struny sú kov, že? A zase tie struny na tom teple sa povolia a zase nastane to, že môžu zase jednak staršie gitary a jednak kvalitné gitary a novšie, hej, spravia to, že zase za ten krk takto ohne, lebo struny budú menej ťahať. Katka píše, ja mám gitaru, kde pri predaji máva struny 12, na požiadanie mi tam dali 10 a nastavili, drnčať to začalo, až keď som ja menila struny sama, ale už to mám nastavené, drnčali len struny A a D. Angus, keď sú nízko struny, nemôže to byť aj tým, že mám nízko sedlo gitary? Keď si ty nastavíš, tento bude myslieť kobylkový pražec, možno myslíš, že? Kobylkový pražec, tak keď ty si ho zbrúsiš a si ho dáš nižšie, tak samozrejme vtedy zase môžu struny drnčať. Urobíš tu hlbšie zárezy, zase môžu struny drnčať. Ja som skôr myslel vtedy, keď nič nespravíš, hej? Čiže keď nič nespravíš, tak vtedy som myslel, že na tieto situácie, kedy sa môže stať, že struny budú drnčať, alebo že budú vysoko nad strunami, nad hmatníkom. Ano? Čiže keď už spravím nejaký mechanický zásah do gitary, tak áno, môžeš spraviť. Toto keď zbrúsim z tohoto prážca, áno, z kobylkového prážca, keď zbrúsim, ja tu mám dva také, hej, tak samozrejme to bude nižšie a zase tieto struny budú nižšie a zase môžu sa dotýkať hmatníka a to je samozrejme akože iná situácia. Hej, skôr som myslel práve to, že keď nič nevieš, len zrazu pozeráš a ti to drnčí. Dobre, takže teraz budem hovoriť, že no a som porozprával to, ešte sa poviem, čo tu mám k tomu napísané, aby som vám to aj ukázal. Mimochodom, ako som hovoril, máte to už, hej, ovládací panel si môžete stiahnuť. Čiže príčiny samovolnej zmeny výšky strún, výmena strún za struny inej hrúbky, zmena teploty, hej, z tepla do chladnej miestnosti a naopak, alebo uloženie pri radiátore, takisto zmena vlhkosti. Áno, gitary sú náchylné na zmenu vlhkosti. Je to drevo dosť vysušené, ale potrebuje určitý stupeň vlhkosti. Čiže zmena vlhkosti môže tiež spôsobiť to, že struny zmenia svoje pnutie a krk bude na to reagovať tým, že sa buď ohne ako luk, alebo sa ohne ako most do opačnej strany. No a takisto neprídeš na to, len zrazu si všimneš, že sa ti zmenila výška strún, keď naladíš gitaru podľa ucha. Pri relatívnom ladení môžeme teda, píšem, že zvoliť nechtiac, samozrejme nesprávny tón a potom gitara môže byť naladená podstatne oveľa vyššie, alebo o dosť vyššie, alebo o dosť nižšie a sa to prejaví samozrejme na výške strún. No a teraz ideme si sa na to pozrieť. Ako to opravíme? Gitara má, keď sa pozrieš tu do nej dnu, tak sa pozri tu pod hmatník. Vidíš tam ten krúžok? Ten krúžok pod strunami? Ja tu na tento krúžok, áno. Tak do toho krúžka. Hej, to nie je krúžok, je to skrutka, do ktorej zastrčíš imbusový kľúč. Tento kľúč, to sa volá imbusový kľúč. Hej, pozor, sú rôzne, aby som ho videl, sú rôzne hrúbky, no rôzne rozmery, nevidím, aby bolo vidno, že to je ten 6-hranný kľúč. 6-hranný pri nábytku, keď montujeme nejaký nábytok, takéto veci sú, hej. Zoberiem tento kľúč a takto položím ho medzi 4. a 3. strunu, medzi D a G, dal som a nájdem tú dierku. A mám teraz, podľa toho, či je krk takto, či je takto, alebo či je takto, potrebujem pohnúť, potrebujem buď zatiahnuť, dotiahnuť viacej. Keď mám struny vysoko, vtedy potrebujem krk natiahnuť.
teda tú skrutku, tu na toto, čo tu na je, potrebujem neuvoľniť, ale viacej napnúť. Áno? Netreba sa nejak bať. Čo robím? Spravím to, že roztiahnem palcom a ukazovákom, prstami tu na, a palcom roztiahnem tieto struny, lebo už som neraz poškodil struny týmto kľúčom a pohnem čo 15 minút, áno, štvrť hodiny, ako 15 minút na hodinách koľko. Toľko by som pohol. Ja som si dneska napínal a teraz som si to trošku... Áno. Čo je treba si uvedomiť, že keď som napol, tak zase sa mi to všetko napne. Sa mi to viacej napne a tým pádom, keď sa mi struny viacej napnú, keď sa krk, že z tejto polohy, z tejto, keď sa on tak to je, keď sa narovnáva do takejto polohy, tak vlastne tie struny sa napnú. A keď sa struny napnú, tak čo sa stane s uchom, so strunami? No pôjdu vyššie. Áno, zvuk pôjde vyššie. Takže teraz ja som si pred chvíľou ladil gitaru a teraz ju budem mať zase trošku vyššie. Asi som tým nepohol veľmi, lebo není vyššie. Ale je to normálne, že keď to spravíš tak, ako to treba, tak ti to vlastne, ten krk sa viacej narovná, z toho účka sa viacej narovná a tým pádom struny sa viacej napnú a je potom treba zase skrátka gitaru doladiť. Treba tie struny, keď sa viacej naprí, tak je treba potom trošku uvoľniť. Vlado, ja som dal do hudobnín opraviť 0. pražec, trvalo to 18 dní, vrátili mi to skoro v pôvodnom stave, tak som to spravil doma a hraje to super, ešte dobre to spravili zadarmo. Dobre, Vládko, no vidíš. Kvôli čomu som to vlastne hovoril? Kvôli tomu, že aj tvoja gitara je veľmi pravdepodobné, že môže sa na nej hrať ľahko. Ano, nepotrebujem ani palec a zahrám aj barový akord, ano, aj hociaký, áno, palec budem mať tu, lebo mám dobre nastavenú výšku strún. Ale pozor, pokiaľ ti tu bude drnčať, a tu mi, no, a veru, že nie, dobre, Dčko mi drnčí, poviem sa, či to nie je kvalitou struny, nie, struna není rozožratá, tak to musím teraz naspäť trošku uvoľniť, lebo Dčko mi drnčí už, sami tam, hej, takže toto si treba zase uvedomiť, že nemôžem len od Šavla do Pavla, že len nejak sa mi chce tak, že budem napínať hmatník, musím to aj skontrolovať. A už nedrnčí. Dobre, teraz si skontrolujem ešte ladenie, lebo ďalšia vec súvisí aj s tým, aby som pri ďalšej téme je treba, aby som mal aj gitaru naladenú. Dobre. Má niekto nejaké otázky? Čiže takýto imbus, imbusový kľúč, tento je mimoriadne taký, že je taký, väčšinou má jednu časť krátku, takto vyzerá klasický imbusový kľúč, hej. Ale tento je rozumné, lebo vlastne to potrebuje tam zajsť, hej, pod struny a vlastne tam potrebujeme to napnúť. Mimochodom, hej, tá skrutka, čo som tu vám ukazoval, tam je v tom dreve, vidíme tá, hej, skrutka, no, tak to je pod celým hmatníkom je taká oceľová tyčka. Pod celým hmatníkom tu je krk gitary, vidíme, ten krk gitary je preto taký, lebo v ňom je ešte taký žľab s oceľovou tyčkou. A nielen s hociakou, tá oceľová tyčka je rovná, ale pod ňou je takýto oblúk, ešte takýto oblúk. Áno, z tvrdého dreva a potom je samotné toto drevo. Čiže ako vidíš na toto drevo, tak v tomto dreve je takýto ešte oblúk, takýto, keď to takto prejem, takto oblúk, také z tvrdého dreva a na jeho vrchu, to je v strede, a na jeho vrchom dotýka tá oceľová tyčka. A tú oceľovú tyčku, keď ja napínam, tak ona tlačí do toho oblúku, že? A ten oblúk stlača ten krk, aby sa formoval daným potrebným spôsobom. Nikto nemá k tomu žiadnu otázku? Dobre.
Držím vám palce, bojujte, ktorí ste v kurzoch, bojujte, ktorí trénujete, bojujte takisto a pokiaľ vám niečo nie je jasné, pýtajte sa, tie jednoduchšie veci odpisujem a tie zložitejšie alebo veci, ktoré zaujímajú, myslím si, že zaujímajú viacerých, tak veľmi rád ukazujem, vysvetľujem práve v nedeľných webinároch. Majte sa dobre, ďakujem vám pekne.